Poďme sa pozrieť na to, ako vieme zaindexovať rýchlejšie našu podstránku na Google. Čiže potrebné je ísť na našu podstránku, skopírujeme URL adresu nášho webu a podstránky, ak sme už teda urobili a odoslali celú sitemapu, mapu stránky na Google. A následne je potrebné ísť do Google Search Console. Po prihlásení do tohto, na tento web sa dostaneme na tento admin. Je potrebné ísť do kontroly, alebo teda kliknúť si kontrola webovej adresy, alebo si to rovno klikneme hore sem. Zadám si webovú adresu a kliknem Enter. Alebo teda dám Enter. Ukáže mi, že webová adresa nie je na Google. To znamená, že čo vieme spraviť je, že povieme Google vyžiadať indexovanie. Chvíľku to trvá. A následne Google zaradí túto podstránku na indexovanie, lebo bez toho by mu to trvalo trošku dlhšie. A teda takto a týmto spôsobom vieme rýchlejšie zaindexovať našu podstránku. Keď sa pozriem, povedzme o deň, mala by už byť zaindexovaná. Ak napríklad je nejaký problém alebo niečo, je možné znova požiadať, ale to kliknutie na to tlačidlo a znova požiadanie neurýchli ten proces indexácie. Malý doplnok, ako si teda vieme pozrieť, či už Google zaindexoval tú našu adresu, tak ideme do Google Search Console a tú adresu, ktorú si chceme skontrolovať, si vložíme sem do kontrola webovej adresy a vidíme táto hlavná adresa dekoromitky.cz je už na Google, čiže to je super. Ak si pozrieme nejakú inú adresu, taktiež je už tam. Ak si dáme nejakú ďalšiu, všetky sú, čo je super, ale ak niektorá by nebola, tak nám Google povie, že ešte nie je. Taktiež si vieme pozrieť druhým spôsobom a to je, že ideme na Google a dáme si site, názov web stránky, dáme to takto, dáme Enter. A teraz vidíme, čo všetko o našom webe Google vie, alebo teda ktoré všetky podstránky indexuje a na základe toho sa vieme posúvať alebo zisťovať, čo je zaindexované a čo nie. Čiže ak vás toto video zaujalo, kľudne hoďte follow, budem robiť viacero takýchto videí, ak potrebujete pomoc s web stránkou, rád pomôžem.